Takže ahojte, zdravím všetkých našich pravidelných a nepravidelných divákov. Dovoľte mi, aby som vás privítal pri ďalšom našom webinári. Dneska sa budeme zameriavať na akademické orgány v systéme zabezpečovania kvality. Predtým sa vám ale ešte predstavíme, som tu s vami ja, Peťo Kováč, podpredseda ŠRVŠ pre zabezpečovanie kvality. Je tu s nami Maťo Belík, podpredseda ŠRVŠ pre zahraničie. Čau Maťo. Ahoj Peťo. A naším špeciálnym hosťom, ktorý bude z veľkej časti viesť dnešný webinár, je podpredseda ŠRVŠ pre akademické záležitosti Matej Gajdoš. Ahoj Matej. Všetkých pozdravujem, prajem príjemný pekný deň. Ako aj po minulé webináre, aj počas dnešného webináru sa budete môcť pýtať otázky cez menti.com. Kód na Menti uvidíte v prezentácii a to je asi všetko. Odozdávam slovo Matejovi Gajdešovi. Tak ja vás ďakujem veľmi pekne za slovo. Ja vás ešte raz všetkých pozdravujem. A tu v Bratislave je taký poloupršaný deň. Dúfam, že inde je to slnečnejšie. No dnes budeme teda hovoriť o akademickej samospráve, ktorá v ŠRVŠke spadá do mojej gestie. Máme tu pre vás prichystanú, povedzme, že krátku a jednoduchú prezentáciu, v ktorej by som vám chcel priblížiť, ako tá naša akademická samospráva na vysokých školách funguje. Tiež spomeniem niektoré veci alebo javy, ktoré sa v nej vyskytujú a povedzme nie sú dvakrát pozitívne. Takže myslím, že môžeme to kliknúť ďalej. Ako prvé si predstavíme orgány akademickej samosprávy verejných vysokých škôl. Primárne budeme hovoriť vlastne o akademickej samospráve, ktorá funguje na verejných vysokých školách, pretože na štátnych a súkromných je to s ňou trošičku inak, ale vo svojej podstate je to dosť podobné aj na nich. Takže ako prvý je akademický senát vysokej školy, ktorý má vlastne každá verejná škola. Môžeme to dať ďalej, alebo iba mne sa to zle. Druhým zo zákona, alebo teda v zákone spomenutým orgánom akademickej samosprávy je vedecká rada vysokej školy. Tretím je rektor vysokej školy spolu s vedením, čiže aj s prorektormi a celým rektorátom. Tieto tri prvky akademickej samosprávy sú na seba navzájom prepojené. V podstate sa doplňajú, respektíve aj volia častokrát, čo naznačujú aj tie šípky, že ten vzťah je tam naozaj poprepájaný. Veľmi základným vzťahom medzi akademickým senátom a rektorom je hlavne ten, že akademický senát vysokej školy volí rektora, ktorého potom následne vymenúva prezident. Rektor vysokej školy je skôr orgánom, ktorý má viac výkonnú kompetenciu a akademický, keď zoberieme také tie pomenovania, povedzme, z fungovania štátu, má skôr akúsi zákonodárnu a kontrolnú úlohu v akademickej samospráve. Vedecká rada vysokej školy, ako napovedá už samotný názov, sa primárne fokusuje na tú vedeckú stránku vysokej školy. To znamená, že rieši habilitácie, inaugurácie na vysokej škole, je takým vedeckým poradným orgánom rektora. Hej. A vedeckú radu vlastne volí akademický senát na návrh rektora. Pri fakultách je to veľmi podobné, že vlastne ten fakultný senát volí tú vedeckú radu teda vedeckú radu fakulty na návrh dekana znova. A tie vzťahy sú tam takisto aj medzi dekanátom a akademickým senátom fakulty, čiže
akademický senát fakulty volí dekana, ktorého potom vymenúva rektor vysokej školy. Môžeme ďalej. Áno, máme tu správnu radu vysokej školy. Je naschvál inou farbou a ako si oddelenie, pretože je to prvok, ktorý nie je zákonom chápaný úplne ako orgán akademickej samosprávy, je aj v samostatnom paragrafe a hovorí sa o špecifickom orgáne akademickej samosprávy. Správna rada vysokej školy bola včlenená do sústavy orgánov akademickej samosprávy ako akýsi prvok k posunutiu riadenia vysokých škôl k takému manažerskejšiemu spôsobu. Členov správnej rady vymenúva minister školstva. Robí sa tak na základe, že polovicu správnej rady menuje, alebo teda navrhuje ministrovi školstva rektor príslušnej vysokej školy a 2 členov, a to za študentskú časť a za zamestnaneckú akademický senát. A znova to vymenovanie, čiže to konečné rozhodnutie je na ministrovi školstva. Tá druhá polovica z tej správnej rady je navrhnutá a vymenovaná priamo ministerstvom. Je taký úzus, ale spomína sa to, tuším, aj priamo v zákone, že tí členovia musia byť z verejnosti, ale tiež to nesmie byť akože nemôžete tam, menovať, ja neviem, prevádzkara nejakého baru. Väčšinou to musia byť ľudia, ktorí či sú už zo samosprávy miest alebo regiónov, kde tá vysoká škola sídli, alebo sú nejak spojení s trhom práce, čiže sa jedná o predstaviteľov nejakých veľkých zamestnávateľov, alebo teda majú nejak blízko k vysokému školstvu alebo školstvu ako takému. Ten vzťah medzi správnou radou, môžeme si to prekliknúť, dobre, je naschvál, tie šípky sú aj takou slabšou farbou, alebo teda inou farbou, pretože on nie je rovnocenný ako pri tých zvyšných 3 orgánoch, pretože správna rada napríklad prerokúváva veci buď na návrh rektora, alebo teda keď tam niečo pošle predseda akademického senátu. Ona má v konečnom dôsledku akýsi aj taký, ako by som to nazval, že kontrolný aspekt. Jednoducho, aby si tá vysoká škola vyslovene nerobila, že čo chcela, troška dávala na zreteľ aj ten verejný záujem, nakoľko sa jedná o verejnú vysokú školu. Správna rada rieši jednak výročnú správu univerzity, dlhodobý zámer univerzity, ale aj rozpočet a ďalšie finančné náležitosti, ako je aj odpredaj majetku na tú určitú sumu, pokiaľ viem, tak tam pri tých vyšších univerzitách je to v 100 000, o ktorých musí potom už rozhodovať správna rada vysokej školy. Takže k tomu chalani, neviem, či máte nejakú doplňujúcu otázku, alebo ma niečím chcete doplniť, ja budem inak veľmi rád, lebo človek niekedy aj zabudne, že čo chcel všetko. Ja by som len doplnil, že prípadne spomenúť ešte poradné orgány, ktoré tam nejak pomedzi to fungujú. Áno. Áno, to je veľmi dobrá pripomienka. Akademický senát a aj rektor vysokej školy majú svoje tzv. Poradné orgány. Pri akademickom senáte sa bavíme väčšinou o komisiách, ktoré sú zriaďované na základe nejakých potrieb tej vysokej škole v danom období. Väčšinou akože sa to nezvykne meniť úplne nejak často, ale napríklad tým, že teraz prebieha veľká reforma vzdelávania vo vysokoškolskom priestore, tak napríklad nám pribudli rady kvality, ktoré niekde boli, niekde neboli.
A tie sú kreované väčšinou, aspoň čo ja mám takú skúsenosť z vysokých škôl, že sú kreované nejakej takej kooperácii medzi akademickým senátom a vedením či už fakulty alebo vysokej školy. Potom akademický senát má tie spomínané komisie, také tie že klasické, alebo ktoré sa opakujú naprieč vysokými školami, tak to je komisia finančná, právna, nejaká volebno-mandátová, alebo teda to môže byť komisia pre vedu, vzdelávanie, niekde majú komisie pre ubytovanie, hej, že nemajú rušky, teda rady ubytovaných študentov, ale majú nejak posilnené tie komisie pre ubytovanie. Takže tých orgánov, čo sa týka akademického senátu, môže byť mnoho. No a čo sa týka vedenia univerzity a jeho poradných orgánov, alebo teda rektora a jeho poradných orgánov, tak tam je určite kolegium rektora. A potom je to vedenie univerzity. Tam mávajú zastúpenie po väčšine aj študenti, býva to dobrým zvykom. To zastúpenie študentov vo vedení je prostredníctvom podpredsedov akademických senátov za študentskú časť, pretože v tom vedení sedia zástupcovia akademického senátu, alebo teda predsedníctvo. A teda aj predseda šťastky alebo po správnosti, alebo teda, aby to bolo tak, ako je to v rámci zákona, tak je to podpredseda za študentskú časť. Čiže študenti majú naozaj aj v tých najvyšších miestach svoje zastúpenie, aj keď áno, niekedy nie vždy úplne vypočuté, ale to sa asi dostaneme potom v následujúcich slajdoch pri problémoch v akademickej samospráve. Myslím, že môžeme ísť. No. Hierarchia akademickej samosprávy. No. Základným stavebným pilierom celej akademickej samosprávy je akademická obec, ktorú tvoria študenti a zamestnanci. Treba podotknúť, že sú to zamestnanci, ktorí sú pedagogickými alebo teda pedagogicko-vedeckými zamestnancami. Neberú sa medzi týchto zamestnancov, ktorí patria do akademickej obce, zamestnanci PHP, to znamená, že nejakí údržbári, pani upratovačky, vrátnici. Tí do tejto akademickej obce nespadajú. Akademický senát fakulty, to sme už spomínali, že je to akási nejaká taká menšia samosprávna jednotka na tej fakulte. V princípe má veľmi podobné kompetencie ako ten akademický senát vysokej školy. Ten je na vrchole v rámci tej samosprávy, čo sa týka univerzity. Áno, kľudne to môžeš poposúvať ďalej, v podstate dá tam všetko dobre. Tu sú tiež veľmi podstatné tieto šípky, ktoré tu sú, pretože pri tej prvej pyramíde vidíme, alebo teda som tam znázornil, že je tam akási obojstranná šípka, to znamená, že je tam obojstranný vzťah, pretože akademická obec volí akademický senát fakulty, ale volí aj akademický senát vysokej školy v priamych voľbách. Čiže my priamo každý jeden študent, každý jeden vedecko-pedagogický zamestnanec rozhodujeme o tom, kto bude v senáte, či už fakulty alebo verejnej vysokej školy sedieť. Akademický senát fakulty má potom kontrolnú činnosť voči dekanovi a vedeniu fakulty a zároveň ho aj volí a schvaľuje teda prodekanov, ktorých navrhne dekan do senátu. Čo sa týka vysokej školy, tak znova je tam ten kontrolný vzťah medzi rektorom a vedením vysokej školy a tiež ten volebný a schvaľovací, čo sa týka rektora a prorektorov. Ešte ťa poprosím jeden klik. Tak aj dva. Dobre. Takže rektor a vedenie vysokej školy má znova nejaký obojstranný vzťah s dekanom a vedením fakulty, pretože jednak rektor vymenúva teda dekana
na návrh akademického senátu fakulty a zároveň rektor je a spĺňa istú kontrolnú činnosť nad tými dekanmi a nad tými fakultami. Jednoducho to nie je úplne tak, že ten dekan je si zrazu sám sebe pánom na tej fakulte. Musí dodržiavať isté nariadenia, ktoré vydáva univerzita ako celok. Taktiež rozpočet univerzity sa plánuje na tej najvyššej úrovni, čiže v rámci vedenia univerzity, teda rektorátu, a potom sa prerokúva aj v akademickom senáte univerzity. Čo je ale zaujímavé, že kým pri tej prvej pyramíde ten vzťah s akademickou obcou je obojstranný, tak tej druhej to tak celkom nie je. Pretože akademická obec si priamo nevolí ani rektora, ani dekana. Volíme si ich delegovanie. To znamená, že sú volení tými fakultnými alebo veľkými univerzitnými vysokoškolskými senátmi. A my priamo nevieme rozhodovať o tom, kto bude rektor a kto bude dekan fakulty. No napriek tomu rektor a dekan a tie vedenia, či už univerzity alebo fakult, ovplyvňujú každodenný život na tej vysokej škole, čiže ovplyvňujú aj ten každodenný život tej akademickej obce, to znamená tých študentov a zamestnancov. Je to také špecifické, že nevolíme si nejak úplne priamo tých dekanov a rektorov, ale myslím, že je to o mnoho jednoduchšie takto delegovanie. Akademický senát tvorí študentská časť a zamestnanecká. Zo zákona musí byť minimálne 1/3 akademického senátu tvorená študentmi. Niektoré vysoké školy, alebo aj v rámci niektorých vysokých škôl fakulty, to majú nastavené rozdielne. Stretli sme sa už s prípadom, že takmer 50% akademického senátu bolo tvoreného študentmi. Hej. Čiže zákon tu hovorí len o nejakom minimálnom limite, koľko musí byť tých študentov, čiže tá 1/3, ale kľudne ich môže byť viac. To akože celkom pekne poukazuje aj na to, že aký priestor sa dáva tomu študentskému hlasu v rámci fungovania danej fakulty alebo danej vysokej školy. Ale zase to nie je úplne zákonité, lebo napríklad som sa stretol aj s takým úzusom, ktorí mali nejak si upravenú tie fakulty tak po svojom, že mali v študentskej časti tzv. Právo veta. Že keď sa jednoducho všetci študenti zhodli na niečom a odmietli to, tak ten akademický senát potom hlasoval na základe toho práva veta tej študentskej časti. Takže dá sa rôzne posilniť nejak postavenie študentov v tých senátoch. Nemusí to byť vyslovene len navýšením počtu študentov. To sme už spomínali, že je teda volený akademickou obcou v priamých voľbách. Tu by som chcel dať do pozornosti, nemám to tu napísané, ale žiadny senátor, ktorý zastupuje študentov, nie je neodvolateľný. Je pravda, že je to dosť komplikovaný proces, pretože potrebujete na odvolanie senátora polovicu všetkých členov príslušnej akademickej obce. To znamená, že ak senátor nejak porušuje to, čo vy študenti chcete, nekomunikuje s vami, vy ho môžete odvolať a potrebujete na to polovicu všetkých študentov vašej fakulty alebo vašej univerzity. Tá najhlavnejšia kompetencia akademických senátov je to, že volia teda rektorov a dekanov. Je to vec, ktorá sa rieši aj dnes v odborných kruhoch, že či je to správny systém. Zatiaľ je to tak. Čo budúcnosť prinesie, uvidíme. Niektorí tvrdia, že je to tak dobre nastavené, niektorí nie, ale myslím, že táto otázka bude v následujúcich rokoch tiež otvorená.
Vyjadruje sa k všetkým podstatným otázkam vo fungovaní vysokej školy. Je to taká veľmi nič nevypovedajúca veta, pretože naozaj tie senáty rozhodujú takmer alebo teda dávajú nejaký svoj súhlas a kontrolujú a podobne takmer vo všetkom, ale tie najzákladnejšie veci, ktoré idú tými senátmi, to je určite správa o činnosti, stratégia univerzity na nejaké obdobie, ide tam metodika finančná, hej, čiže pre rozdeľovanie financií pre fakulty a pracoviská. Čiže ten senát, keď funguje, tak naozaj vie ovplyvniť veľmi výrazne to fungovanie univerzity a to, kam sa tá univerzita bude posúvať. Takisto tým, že ten senát volí a odvoláva, alebo teda schvaľuje aj členov vedenia, to znamená prorektorov, prodekanov, ale aj členov iných ďalších orgánov, tak nejak tak formuje ten profil tej vysokej školy. Hej. Takže tých kompetencií je naozaj mnoho a toto sú asi také, ktoré som spomenul, také najvýraznejšie. Študentská samospráva na Slovensku. Znova základnou stavebnou jednotkou zmeny študenti, čiže študentská časť akademickej obce. Potom nasledujú fakultné senáty, nad ktorými stoja univerzitné senáty, alebo teda študentské časti akademických senátov fakult a tam máme nejaký preklep, máme tam 2-krát fakulty, to predposledné má byť študentská časť akademického senátu univerzity. Do všetkých týchto troch orgánov, ktoré zastupujú študentov, sú volení členovia, čiže senátori alebo delegáti v študentskej rade vysokých škôl v priamych voľbách. Čiže znova tá študentská akademická obec rozhoduje priamo o tom, kto ich bude zastupovať na určité obdobie v tých orgánoch, čiže majú naozaj veľmi dôležité rozhodnutie v rukách, žiaľ Bohu, ten trend je dosť taký, že ho slovenskí študenti nevyužívajú, ale to si povieme ďalej. Môžeš to preklikať. Áno, znova je tu ten vzájomný vzťah, že teda je to volené priamo a či už šťastí na fakultách, na univerzitách, ale aj my v ŠRVŠke sa zodpovedáme študentom, ktorí nás volili. Tuto tak bokom som dal ESU, čiže Európsku študentskú úniu, ktorá je vlastne v rámci európskeho priestoru nejakým najvyšším orgánom. O nej si už hovoril ty, Matej, v predchádzajúcich webinároch, ak si dobre spomínam. Ale treba ju chápať ako aj súčasť samosprávy na Slovensku, pretože treba si to pripustiť, keď vás klamú šťastky na fakultách, na univerzite a sklameme vás aj my, ešte stále tu máte možnosť sa dovolávať nejakých svojich práv aj v rámci ESU. Takže vždy je tu ešte nejaká inštancia aj nad nami v ŠRVŠke. No a ďalším takým bočným krúžkom sú študentské organizácie. Oni nie sú nijak zadefinované ako súčasť samosprávy, ale sú vysoké školy, kde študentské organizácie v podaní nejakých parlamentov, nejakých študentských lokálnych rád a podobne fungujú a častokrát robia aktivity, ktoré by mala z princípu robiť študentská časť akademického senátu. Častokrát tieto organizácie sú prizývané aj vedením vysokých škôl na nejaké konzultácie alebo na vyjadrenie postojov študentov. Čiže nie je to, napriek tomu, že to nie je nejak zadefinované v zákone, že je to súčasť samosprávy, nie je to nepodstatný prvok v tej akademickej samospráve. Tých študentských organizácií je na Slovensku mnoho, niektoré sa fokusujú na ten nejaký život na vysokej škole priamo, niektoré sú viac špecifické, máme
e-športové organizácie, máme organizácie, ktoré sú medické, farmaceutický spolok, hej, čiže spolok zubárov, veľmi taký známy a myslím si, že aj dobre odvádzajúci robotu. Takže ich naozaj mnoho a niektoré priamo nejak sa tak včleňujú do tej samosprávy a niektoré nie, že si žijú svojim životom, ale pomáhajú tomu študentskému životu ho nejak rozvíjať. Ja by som to tak možno doplnil. Ja neviem, či si to hovoril, ale aj keď si to hovoril, bude dobre to povedať dvakrát. Česká, či už fakultná alebo senátna, nie je samostatný orgán. To je veľmi dôležité. To som nespomínal, áno. To je veľmi dôležité a treba si zapamätať, že Česká ako študentská časť akademického senátu nie je samostatný orgán, ale je to rovnocenná súčasť senátu. Len sa to u nás tak delí, že sú učitelia a sú študenti, ale oni sú všetci rovnakými členmi toho senátu, fakulty alebo univerzity. Áno. Je to veľmi dobrá pripomienka, ďakujem ti, Peťo. To je fakt, že ten úzus niekedy tu tak funguje, že tá študentská časť akademického senátu tak nejak funguje vo svojom režime, čo nemusí byť zlé, ale v konečnom dôsledku áno, je to jeden orgán. Preto častokrát, keď aj mne niekto povie, že ja som predseda Šťastky, no nie si predseda Šťastky, ty si podpredseda študentskej časti akademického senátu. Takto to proste vníma nejak zákon a podobne. Takže áno, veľmi dobrá pripomienka. Nie sú to úplne samostatne žijúce si elementy. Dobre, môžeme ísť ďalej. No a sme pri problémoch študentskej samosprávy, alebo teda študentskej akademickej samosprávy. Legitimita procesov, alebo teda legitimita študentskej akademickej samosprávy je dosť často riešená, pretože, ako som už spomínal, tých volieb do akademických senátov, ale aj do ŠRVŠky sa nezúčastňuje veľký počet študentov. Ja by som sa trošku pristavil pri tomto probléme, lebo častokrát to riešime aj v rámci aj ŠRVŠky, ale aj v rámci nejakých debát s našimi partnermi, že prečo to tak je. Ja osobne to teraz hovorím názor, ktorý nemám nejak podložený dátami, je ten, že jednoducho vysoké školy, alebo teda tí študenti vysokých škôl prídu z nejakého prostredia, teda zo stredoškolského, a oni nie sú naučení na to, že majú nejakú svoju samosprávu, že majú právo rozhodovať o procesoch vo svojej škole. Je to jednak spôsobené tým, že nejak nám nefungujú dobre žiacké školské rady na stredných školách, že tam tá samospráva sa proste nebuduje a taká nabálená bublina príde na vysoké školy a potom nevieme, čo veľmi s tým. Ja preto, ak nás pozerajú aj študenti, ktorí nie sú senátori a nejak sa nevenujú tej samospráve, by som všetkých chcel vyzvať, poďte voliť v každých jedných voľbách v rámci fakulty a univerzity, lebo naozaj rozhodujete tak nepriamo o veľmi dôležitých veciach. No, čo sa týka tej ťažkopádnosti procesov, táto situácia, ktorá nastala teraz ohľadom covidu, nám veľmi dobre ukázala to, že jednoducho to vedenie univerzity a vedenie fakult je veľmi odkázané na to, čo schváli, neschváli, čo neodobrí alebo nenominuje akademický senát. Nebolo úplne jednoduché niektoré veci prispôsobiť tej situácii ohľadom covidu bez toho, aby sa zapojil akademický senát. Keď sa rozprávame o veľkých vysokých školách, tak sa rozprávame o desiatkách ľudí, ktorí sú členmi veľkého senátu. A to nie je úplne také jednoduché jednak zosúladiť takúto veľkú skupinu ľudí a prerokovať veci a už vôbec rokovať prostredníctvom internetu. Bude to akože veľmi zaujímavé, ja sa na to teším, keď budeme na ten veľký senát, ale akože myslím si, že to v konečnom dôsledku zvládneme. Ďalším takým akože
keď nebereme do úvahy tú situáciu s covidom, jednoducho to je fakt, že rektor chce urobiť nejakú zmenu, chce niečo priniesť nové na tú vysokú školu, musí mu to odobriť akademický senát. Hej. On nie je absolutistickým vládcom. No a proste niektorí ľudia, či už aj možno z vysokoškolského prostredia, alebo aj vonkajší pozorovatelia hovoria o tom, že to brzdí posun našich vysokých škôl a že by sa malo hovoriť o nejakom manažerskejšom prístupe, to znamená, že posilnenie kompetencií vedenia univerzít. Či je to správne riešenie, je otázka, myslím, že na ďalšiu veľmi dlhú debatu, preto ju nebudeme tu otvárať, ale toto je častokrát vyčítané akademickým senátom. Študenti nepoznajú svojich zástupcov. Áno, je to fakt, ktorý potvrdzujú aj dáta nedávneho veľkého prieskumu To dá rozum, že jednoducho naozaj nie všetci študenti, alebo teda nie veľká väčšina študentov pozná svojich zástupcov v akademických senátoch. To je jedno, či už na fakulte alebo na univerzite. A sú študentské časti akademických senátov, ktoré fungujú v rámci Slovenska naozaj veľmi dobre, že komunikujú prostredníctvom sociálnych sietí a naozaj sú tým svojim študentom, svojim kolegom známe. Ale veľmi veľa študentských zástupcov svojim kolegom je známy a čo je zarážajúce, že častokrát ani len v rámci ročníku nevedia o svojich študentských zástupcoch. Takže toto je problém, s ktorým sa zaoberáme aj v študentskej rade vysokých škôl a plánujeme robiť aktivity, ktoré by to mali troška zmeniť a trošku nejak tak tých senátorov naviesť k tomu, aby komunikovali to, čo robia, ak to sú a čo presadzujú aj so svojimi kolegami. Áno, akademická samospráva a kvalita vzdelávania. Veľmi dôležitým podľa mňa pre kvalitu toho vzdelávania je to, že ten akademický senát naozaj na návrh rektora volí členov vedeckej rady. Netreba to brať úplne na ľahkú váhu, pretože tá vedecká rada je akousi takou výstavnou skriňou tej špičky odbornosti v rámci univerzity a má naozaj dôležitú úlohu pri habilitáciách a inauguráciách. Dáva takú, ja hovorím tomu, že vedeckú pečiatku tej danej inštitúcii. Schvaľovanie ponuky študijných programov. Dnes je nastavené, sú procesy na vysokých školách tak, že tú ponuku študijných programov v konečnom dôsledku schvaľuje Senát, či už prostredníctvom nejakých harmonogramov, ponuky štúdia a podobne. Čiže má veľmi dôležitú rolu v tom, aký študijný program bude jeho fakulta alebo vysoká škola ponúkať. Poviem to veľmi, veľmi jednoducho. Ak sú napríklad študentskí senátori presvedčení o tom, že nejaký študijný program neprispieva ku kvalite danej vysokej školy, majú šancu dostať z tej ponuky, keď jednoducho presvedčia o tom väčšinu akademického senátu. Schvaľovanie vnútorných predpisov. Ako som spomínal, jednak je to výročná správa, jednak je to dlhodobý zámer univerzity, ktorý tiež dávajú akýsi taký filozofický rámec tomu, kam sa tá univerzita bude posúvať. Čiže vedia zasiahnuť aj tým, čo máme v ďalšom bode spomenuté, že prostredníctvom členstva v komisiách akademických senátov budú nejak pripomienkovať dlhodobý zámer univerzity a budú tam vkladať nejaké svoje nápady. Rady kvality a iné orgány, ktoré zabezpečujú kvalitu na vysokých školách. Znova sme pri tom, že tie akademické senáty ich poväčšine kreujú. Častokrát tí senátori sa ocitajú aj v role členov rád kvality.
pri tých radách kvality by som sa možno chvíľku ešte zastavil, že toto je prvok, ktorý nám nejak začal teraz vznikať v rámci zmeny zákona o vysokých školách a blížiacej sa veľkej zmene v akreditáciách a dúfajme, že už čo najskoršom rozhýbaní sa akreditačnej agentúry. Takže bude veľmi zaujímavé sledovať, aké kompetencie tieto rady kvality alebo nejaké podobné orgány dostanú a bude ešte omnoho zaujímavejšie sledovať, aké postavenie v týchto orgánoch dostanú jednak študenti, ale netreba zabúdať, že veľmi dôležitým partnerom pre vysoké školy by mal byť trh, čiže zamestnávateľia a verejnosť. Čiže bude zaujímavé, či v tých radách kvalít budú napríklad, ja neviem, pri vás právnikoch, Peťo, hej, keď ťa vidím tu, že či bude v tej rade kvality sedieť niekto, kto je zástupca prokuratúry alebo sudcov alebo advokátskej komory. Čiže toho stavu, do ktorého sa vy ako absolventi príslušnej fakulty potom dostanete. A samozrejme, nie len tým, že tam budú, ale aj aké budú mať postavenie v rámci tých orgánov kvality. Myslím, že asi všetko. A ideme k ESGčku. No, stratégia zabezpečovania kvality. To je veľmi ľúbivý bod ESGčiek a asi aj najnáročnejší. Môžeme ísť, že pôjdeme na to s Peťom a skúsime to aj prepojiť, lebo si akože vysvetlil si nám všetky tie dôležité veci a všetky tie súčasti akademickej samosprávy a my sa teraz akože pokúsime to s Peťom a aj s tebou nejak napasovať a ten štandard, ktorého sa to asi najviac dotýka, je práve tá jedna jednotka, to je ten úplne prvý, ktorý hovorí o vybudovaní stratégie zabezpečovania kvality. A čo je dôležité si uvedomiť, je nie len to, že sa príjme tá stratégia, ale že tá stratégia je implementovaná prostredníctvom vhodných štruktúr a procesov so zapojením externých zainteresovaných strán. A práve to, čo ma tuto napadá, je, ešte keď sa vrátim úplne dozadu, koľko mi to bude trvať, je práve tá krásna vec, čo si nám tu aj nakreslil. Práve tento graf o tom, že ako sa do tohto zasadnúť, týchto schémy vzťahov zapasuje otázka zabezpečovania kvality a implementácia hociakého systému. To znamená, aká úloha bude daná akademickému senátu, prípadne tej nejakej zriadenému nejakému orgánu zabezpečovania rady kvality alebo niečo podobnému. A do akej miery bude do toho zasahovať vedecká rada, to znamená možno niektoré štandardy, ktoré sú veľmi špecifické na vedu, bude práve riešiť vedecká rada. A do toho bude určite zasahovať vo veľkej miere aj rektor a do istej miery môže do toho zapadať práve aj správna rada. Takže keď rozprávame o implementácii ESG-čiek, tak práve tá jedna z najdôležitejších častí je to, že ako tá implementácia bude zasahovať do vzťahov medzi týmito rôznymi súčasťami univerzity. Ale hlasíš sa, ty Gajdy, tak poď. Pre mňa osobne je alfou a omegou ani nie tak vznikanie nejakých ďalších orgánov v rámci akademickej samosprávy, ale to, aby vznikli oddelenia kvality na vysokých školách. A tu sa bavíme o tom, že tie oddelenia kvality možno aj sú, ale keď sa bavíme o jednej nemenovanej škole, ak je to postavené na 2 ľuďoch, tak sa bavíme o tom, že je to poddimenzované. A prečo je to priamo oddelenie kvality, čo požadujem za najpodstatnejšie? Jednoducho my budeme potrebovať na vysokých školách vyslovene človeka, ktorý bude
naozaj riešiť iba zabezpečovanie kvality, bude riešiť evaluáciu na vysokej škole, bude riešiť každodenné potreby a podnety od študentov a tu sa bavíme možno o oddeleniach, ktoré budú mať 20 zamestnancov, ale ja hovorím, prečo nie, ak sa chceme niekde posunúť. Vy obidvaja máte skúsenosť zo zahraničných vysokých škôl a myslím, že mi potvrdíte moje slova, že naozaj na tých prestížnejších univerzitách alebo celkovo na univerzitách v zahraničí jednoducho fungujú veľké oddelenia kvality, ktoré sú jednak asi dobre aj finančne zabezpečené, ale aj čo sa týka kapacity zamestnancov. Určite veľkou súčasťou je, akože možno to nenazývajú oddelenie kvality, ale skôr nejaká implementačná jednotka, ktorá vyhodnocuje dáta a akože to by sme sa dostávali až k štandardu 1.8, ktorá hovorí o vyhodnocovaní a monitorovaní situácie. A práve to, že nie je len dôležité to, že tam sa zídu 10 ľudia na nejakej rade kvality, ktorá zasadá každého štvrť roka a dajú si chlebíčky a porozprávajú sa, ako sa ďaleko škola posunula, ale práve to, že je to naozaj to implementačná jednotka, ktorá analyzuje dáta v živom čase a rozpráva o tom, že tuto potrebujeme niečo pomôcť, tuto potrebujeme niečo posunúť, tuto zaostávame za plánom a na základe toho vie posúvať celú školu, ale zároveň musí mať toto oddelenie naozaj silné právomoci v tom, že ak v prípade, že napríklad nejaké pracovisko na jednej fakulte hádže polena pod kolena implementácií, tak oni budú musieť vedieť zasiahnuť a budú musieť vedieť nejakým spôsobom akože donútiť, aby to pracovisko sa posunulo tým smerom, kam si ono same zadefinovalo, že sa chce posunúť. Ja by som chcel tak povedať dve veci. Dúfam, že kým poviem tú prvú, nezabudnem tú druhú. Prvá vec je to, že to, čo sa tu bavíme o tých orgánoch, že tá implementácia alebo nejaké to zabezpečovanie kvality tými pracoviskami na vysokej škole, to je proste každodenná robota. Nemôžeme to hodiť na nejaký poradný orgán rektora, ktorý sa stretne raz za 3 mesiace a, jak ste povedali vy obidva, že si dajú chlebičky, pijú si kávičku a podľapkajú sa po pleciach. To je prvá vec. A druhá vec je ešte k tej stratégii, že tie orgány jednotlivé, keď si rozdelia svoje kompetencie a právomoci, tak by ich mali aj reálne dodržiavať. A nielen formálne. Lebo neexistuje to, aby orgán, ktorý má byť nezávislý od všetkých ostatných orgánov, je závislý na všetkých ostatných orgánoch, hej, a nezávislý iba na papieri. Takže opäť sa dostávame k tomu, že je to do veľkej miery o nastavení tých ľudí, ale verím, že už sa to bude postupne len zlepšovať a nebudeme sa hrať na najlepších, ale povieme si, že dobre, ideme sa zlepšovať. Ja som sa snažil rozprávať. Ja som sa chcel pozrieť, lebo už akože sme si prešli kúsok z toho štandardu, ja som sa chcel pozrieť na kúsok, pod každým štandardom, keď si pozriete ESGčka 2015, tak pod každým je ešte nejaké usmernenie. A ono to tu veľmi jasne ukazuje, a toto je usmernenie práve k tomuto prvému štandardu, o tom, že táto stratégia slúži na to, aby sa vypracovala istá nejaká schéma, ako budú spolupracovať jednotné organizačné jednotky. Akože je to veľmi jednoducho takto povedané, ale preto sú dôležití tí ľudia, ktorí tam budú pracovať neustále a budú musieť pracovať na rôznych úrovniach. To znamená, to nebude, že jedno oddelenie na rektoráte, ale skôr, že na každej fakulte budú musieť dvaja ľudia, ktorí zároveň budú spolu tvoriť nejaký univerzitný tím, ktorý bude mať za úlohu zabezpečovanie kvality. A spolupracovať v tom, že aby sme vyvažovali to, že ako sa jednotlivé pracoviska posúvajú, kde zaostávame a že či všetky sú schopné implementovať tie isté veci. A dôležitý je ešte ten inštitucionálny kontext, ktorý hovorí aj o tom, že nie všetky pracoviska budú potrebovať implementovať tie isté veci. Pri niektorých má zmysel, aby sa digitalizovala polka výučby, ale pri niektorých pracoviskách je tá kontaktná výučba tak nevyhnutná, že sa nebude dať dištančne učiť a tým pádom oni budú musieť mať trochu inú stratégiu. A o tom práve slúži aj ten inštitucionálny
vzťah a nastavenie toho fungovania, aby sa určilo, že kto sa má čomu venovať a do akej miery. Gajdy? Ja by som sa možno troška vrátil k tomu, čo povedal Peťo pri tom, že my tu máme nejak nastavené myslenie a nejakú kultúru. Ja si osobne veľmi zastávam názor, že by sme mali začať vzdelávať o tom, že čo je kvalita na vysokých školách. Ale nie takým štýlom, že nás budú učiť ESGčka alebo nás budú učiť štandardy, ktoré prídu. Ale ja si viem predstaviť, že napríklad doktorandi by mali ako súčasť, čo je kvalita v mojom odbore. Hej? A my tým pádom by sme vedeli troška si aj vychovať nejaký stav do tých budúcich oddelení kvalít alebo tých implementačných jednotiek, lebo momentálne na to ľudí nemáme. A my, žiaľ, tá kvalita sa už stala takým obohratým slovom, že podľa mňa už nikto nevie, čo je kvalita. Hej? A toto by naozaj pomohlo, keby každá tá jedna katedra, každý ten odbor si nejak zadefinoval, čo je tá kvalita a učil to svojich študentov. Lebo povedzme si pravdu, že my keby sa tomu nevenujeme, tak v škole sa asi veľa vecí nedozvieme, hej? Z týchto, ktoré tu dnes riešime. Aby sme to nejak ukončili a potom sa posunieme aj na otázky. Ja vás vyzývam, aby ste sa začali pýtať na menti.com a kód je 753-760. A ešte akože taký ten posledný, a toto iba tak potvrdzuje, to je ten koniec toho usmernenia o stratégii zabezpečenia kvality, že stratégia sa premieta do praxe prostredníctvom rozmanitých interných procesov zabezpečovania kvality, vďaka ktorým sa na nej môže zúčastniť celá vysoká škola. To znamená, ten systém, ktorý sa tam snažíme vytvoriť, nie je zodpovednosťou jedného orgánu, nie je zodpovednosťou jednej súčasti vysokej školy, ale je v princípe úlohou celej akademickej obce, ktorá sa nejakým spôsobom zapája do tohto procesu a participuje na tom, aby škola sa neustále posúvala dopredu a hľadala nové spôsoby, ako sa zlepšovať a zapájať sa do implementácie, monitorovania, revidovania tej stratégie. A práve tá prvá stratégia, ktorá bude musieť byť prijatá teraz, potom ako sa zverejnia štandardy a budeme už operovať nielen s ESGčkami, ale aj s niečím konkrétnym, čo predstaví Slovenská akreditačná agentúra, tak práve tá prvá stratégia bude veľmi dôležitá, že ako bude implementovaná, ako k nej budú nastavené tieto ďalšie procesy a preto aj vyzývame možno všetkých vás, kto sa chcete tomu venovať, že sa nebojte ozývať sa a zaujímať sa o to, že kto pripravuje túto stratégiu a aby naozaj odzrkadľovala komplexnosť celej akademickej obce. Neviem, či chcete ešte niečo dodať. Ja vám dám teraz pár minút, teda pár sekúnd, kým si to prestavím, že môžeme ešte nejak dopovedať naše myšlienky a potom sa presunieme na otázky. Ja by som možno asi len na záver fakt dodal to, že aby si študenti uvedomovali svoju úlohu v celom tom procese a aby jednoducho dbali na to, že ich názor je vypočutý, je akceptovaný, pretože v konečnom dôsledku tá vysoká škola je tu pre nás. Hej, to je najzákladnejšie. Takže asi toľko. Máme 3 otázky. Prvá je hneď taká útočná, by som povedal. Prečo nie Slido? Ja som sa minulé dozvedel, že Slido je vlastne slovenská firma. A keby som to vedel, možno by sme ich uprednostnili. Ale na Mentimeter sme zvyknutí viac. Tak asi tak otázka, že prečo nie Slido? Ty máš aký vzťah k Slidu a k Mentimetru? V princípe, akože už som používal oboje, ale z nejakého dôvodu sa nejak ustalilo, že ten Menti bude lepší a
teda akože, že nám vyhovoval, keď sme to prvýkrát robili a odtedy sa nám to nejak nechcelo meniť. Ale už sme zvážovali aj na iné platformy, že začneme používať Slido aj z toho dôvodu, že to trochu inak zobrazuje tie otázky, ale ešte sme to neskúšali, takže ešte možno na budúce sa odvážime zmeniť naše tradície. Ja sa k tomuto vyjadrovať neidem, lebo pre mňa je to neznáma. Dobre, to je taká dlhšia otázka, ja ju prečítam. Neviem, či to súvisí s dnešnou témou, ale ak mám pocit, že akademický senát stagnuje, nerieši problémy študentov, volačo, na koho sa môžeme ako nespokojní študenti obrátiť? Gajdy, toto je otázka pre teba ako vyšitá. No, ak je nejaká stagnácia v akademickom senáte a zdá sa vám, že nerieši problémy študentov, stále by ste mali mať svojho delegáta v študentskej rade vysokých škôl. Naši delegáti si myslím, že veľmi radi pomôžu a keď nie, tak keď nie priamo cez delegáta, môžete sa obrátiť priamo na študentskú radu vysokých škôl. Týmto odporúčam našu stránku a kontaktovať predsedníctvo. A ak je to v našej kompetencii a vieme vám nejak pomôcť s vašimi problémami, tak to urobíme. Keď sa bavíme o univerzite, tak to záleží od problému. Ak je to problém v nejakom predmete alebo sa jedná o problém s nejakou sociálnou podporou, dá sa ísť aj cez prodekanov príslušných, hej. Ale naozaj, akože tam už potom treba vedieť, že o aký konkrétny problém sa jedná, pretože niečo sa dá vyriešiť na úrovni pracoviska, niečo sa už musí riešiť, povedzme, cez dekanát alebo nebodaj rektorát, ale vždy sú tam ešte prodekani, vedúci katedier, takže aj takto sa dajú veci riešiť, alebo teda potom osloviť nás ako reprezentáciu. A vždy sa dá teoreticky nejakého študenta odvolať, ak sa tam prekružkovali cez nejaké voľby, kde bola 3% účasť nejakí študenti, ktorí to tam teraz kvázi blokujú, tak práve to, že buď cez odvolanie, alebo potom na ďalších voľbách naozaj nebáť sa ísť aj kandidovať do toho akademického senátu, lebo často tam ani nie proti kandidát, že často sa kandidujú traja ľudia na 3 pozície a tým pádom reálne sa ani o nič nesúťaží a tým pádom sa tam potom môže dostať hocikto a nepotrebuje žiadne predpoklady na to a nemusí to vôbec odzrkadľovať nálady v rámci študentskej samosprávy. Len často sa nám stáva, že k tomuto bodu dospejú študenti iba až vtedy, keď zrazu je nejaký problém, že študenti si zrazu uvedomia, že sa im tam prekružkovali alebo že sa dostali do senátu ľudia, s ktorými oni nie sú spokojní a oni si to uvedomia, keď sa volí dekan, rektor a zrazu oni hlasujú inak, než si študenti mysleli. Takže toto je len také, že nebáť sa ísť kandidovať a keď tam už budete, tak snažte sa počúvať aj svojich ostatných študentov. Ja by som ešte možno, že treba niekedy vyskúšať aj ísť proste za tými ľuďmi, ktorí v tom senáte sú najlepší, za svojimi študentskými zástupcami a proste sa s ním o problémoch porozprávať. A keď vás proste odignorujem, tak potom ísť za ďalšími inštanciami. Dobre, myslím, že to sme odpovedali. Ja len tak, že ešte predtým, než pôjdeme k poslednej otázke, ak máte ešte nejaké otázky, ale myslím, že sa nám podarilo docela jasne dneska prezentovať všetko, čo bolo treba. Ale ak máte ešte otázky, tak stačí ísť na menti.com a tam použiť kód 75 medzera 37 medzera 60. Mne sa táto otázka veľmi páči, lebo je tu Maťo, podpredseda pre zahraničie, ktorý sa minulý týždeň zúčastnil aj board meetingu ESU, prvého online board meetingu, ak sa nemýlim. Tak nám môžeš skrátke v podstate zopakovať, lebo už sme sa o tom bavili v predchádzajúcich webinároch, že čo je to ESU a ako sa na nich môžem kontaktovať. A v prvom rade asi cez teba,
ale ako inak ešte. Akože jasné, že je to najlepšie cez mňa, ale dobre. ESU je Európska študentská únia, ktorá momentálne zastrešuje, tuším, 48 študentských únií v rámci Európskeho vysokoškolského priestoru. S tým, že je to taký akože náš spoločný orgán, kde môžeme tlačiť aj na európske inštitúcie, či už na Európsku komisiu, alebo na Bologna Follow-up Group, čo je akože orgán, ktorý sa zamestnáva s implementáciou bolonského procesu a jeho ďalších akože následovníkov. A tým pádom zapájame sa aj do všelijakých, a potom ešte na medzinárodnej úrovni do všelijakých ďalších aktivít. A momentálne napríklad teraz vychádza výzva ESU, že chceme spoločne zabojovať na to, aby bolo plošne dané všetkým študentom, ktorí idú na Erasmus, 500 €, aby to nebolo myslené cez všelijaké vzorce, ale aby to bola pekná plošná suma, ktorú dostane každý študent, a aby to bolo dostatok peňazí na to, aby si študent mohol dovoliť ísť na mobilitu a ísť niekam inám. Takže práve cez takéto aktivity sme oveľa silnejší, keď takto spoločne niečo rokujeme. ESU sídli v Bruseli a majú dobré vzťahy so všelijakým, či už v Európskom parlamente alebo v Európskej komisii. Takže majú vybudované túto sieť kontaktov, ktorá pomáha presadzovať všelijaké nápady, ktoré máme spoločne, ale aj keď potrebujeme niečo ako napríklad ŠRVŠka, tak oni nám vedia pomôcť, spojiť nás s niekým, kto už tieto problémy riešil a spoločne, ale aj nás vedia napríklad, aj nás kontrolujú, pozerajú si na našu prácu a snažia sa nám dávať spätnú väzbu, aby sme sa neustále zlepšovali. A keď sa chcete na nich kontaktovať, tak akože asi by som povedal, že choďte že si pozrite buď ich stránku, že esu.online.org, alebo potom na Facebooku sú ako European Students Union ESU. Takže tam ich môžete sledovať, alebo sa môžete potom aj na nich nakontaktovať, tam sú aj nejaké kontaktné informácie. A keď potrebujete keď máte nejaké nápady, alebo že čo by sme mohli robiť, a keď myslíte si, že máte nejaký veľký problém, ktorý treba riešiť na európskej úrovni, alebo ešte na medzinárodnej úrovni, tak sa môžete nakontaktovať aj na mňa, ja to viem potom už posunúť a budem veľmi rád, keď budem môcť niečím takým pomôcť. A kontakty na nás všetkých troch, teraz keď už tak končíme a keďže už nemáme žiadne otázky, tak kontakty na nás všetkých troch sú na šrvš.eu. Keď si dáte web stránku, tak tam v kontaktoch máte e-maily na nás všetkých troch, alebo úplne potom aj je na Facebooku. Úplne super je, že už na tejto stránke máme aj archív webinárov a nájdete ich aj na YouTube. Takže toto je 6, takže posledných 5 webinárov predchádzajúcich nájdete už aj na YouTube, aj na našej stránke šrvš.eu. Ja si myslím, že sme vyčerpali Ešte sme dostali jednu otázku. Kde chodíme na vysokú školu? No, tak ja som právnická UKčka. Gajdy je pedagóg UK. Áno, ja som pedagogická fakulta UK. A máte BISLA, čo je skrátka pre? Bratislavská medzinárodná škola liberálnych štúdií. Alebo Bratislava International School of Liberal Arts. Presne tak. Takže posledná otázka zodpovedaná. Ďakujem všetkým, ktorí si nás dneska zapli a ktorí sa nás aj pýtali otázky. Vidíme sa v rovnakom čase, v rovnaký deň budúci týždeň. Tému vymyslíme a zverejníme na Facebooku, keď ju vymyslíme. A ďakujem Matejovi Gajdošovi, nášmu špeciálnemu hosťovi. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozvanie a bolo mi veľmi rád som, že sme mali aspoň takýto internetový kontakt medzi sebou. Takže pozdravujem všetkých a pevné zdravie, hlavne v týchto korona chvíľach. To je najdôležitejšie. Ďakujem ešte Matejovi Bilíkovi a vidíme sa opäť o týždeň. Ahojte. Ahojte.